Prosím. Jurko, sorry. Čo zas pičuje, nejakú skladbu. Zas si to jebe v tej lebeni. Zas si to kuruje. Na hlavu do piče. Ozaj si to jebe. Ozaj mi nedáš pokoja. V kuse ma musíš napádať s pičovinami. Jak ja? Ma rytmus navedol, aby si vedela. Ale ty v kuse musíš sa jebať a rozpitvávať pičoviny. Už to mám pičoviny. Cigán, tomu ver, K.O.N. teda fakt, David Čoko, DJ Víč, tvoje dvore, 2004, nastav uši brácho. Lezeš mi na nervy, už našu dobu, už nechcem s tebe dusit, už zlobu, sprava sa jako piča, za každou pičovinu musíš kričat, keď ti dám packu, potom začneš kričat, by si mohla čušat, život mi nenarúšať, stále sa rozchádzať a znovu skúšať, kuse ma podozrievaš, kokot mi nezohrievaš, už si ani piču nerolievaš, nikam nechodívaš, kúkaš na sitkomy a s tými kurvami sa zbiehaš, ty si priebaná, ešte viacej ako tvoja mama, čo chceš byť už aj sama, no neobletovaná.